Dobrý deň, chcel by som požiadať o hypotéku a kúpiť si vlastný byt. Myslím si, že by to vôbec nemal byť problém. Keď sa teraz pozerám na vaše príjmy a na hodnotu bytu, ktorý si chcete kúpiť, nevidím v tom žiaden problém. V priebehu týždňa sa vám samozrejme ozveme, ale predbežne vám môžem povedať, že sa môžete tešiť. Tu na pobočke krásne všetko zatiaľ vychádza. Super, ďakujem krásne. No, pozerám, máme tu výsledok teda schvaľovania vášho úveru, ale teda musím vám bohužiaľ oznámiť, že schvaľovateľ tu objavil vo vašich pohyboch 2 eurá, tu vidím nejaký futbal, 3 eurá, tu je nejaká stávka na hokej, tu vidím, že ste podávali nejakú ligu majstrov, tu máme nejaký tenis, vidím tu nejaký americký futbal a toto vyzerá na slovenskú ligu, Česká extraliga. No bohužiaľ z tohto dôvodu vášho prehnaného stavkovania vám musel byť úver zamietnutý. Je mi to veľmi ľúto.